Príjemný dobrý deň prajem. Mnohí z vás ste mali možnosti na Discorde všimnúť, že som pridal pred pár dňami jeden malý render a jedna sa konkrétne o tento render. Tak som si povedal, že by nebolo zlé predsa len na kanál priniesť už aj nejaký tutoriál a ukázať aj niečo náučnejšie pre vás, nielen taký content na zaujatie a zabitie voľného času. A možno si kladete otázku, čo z tohto rendera asi ideme robiť. Áno, ide o tieto mafiny. Tieto krásne, fotorealisticky vyzerajúce mafiny. Procesy a postupy vedia byť naprieč programami celkom jednotné. Vytvorenie si základného modelu, low poly modelu, high poly modelu a zapekanie. A následne materiály, textúry, nasvietenie. A to je práve ten kameň úrazu, čo sa stretávam, že ľuďom robí problém práve to bejkovanie, to zapekanie. Tak, čo keď sme sa na toto pozreli a naučili sa možno niečo nové, alebo zistili, kde robíme celý čas chybu. Otvoríme si teda náš Blender. Otvoríme si našu scénu. A máme tu možnosť vidieť takýto ešte zašumený, nepostprodukčne upravený surový render. Tak, prečo do toho rovno neskočiť? Ja som si tu síce nachystal takúto maličkú animáciu, ale renderovať ju v Cycles by bolo troška na dlhší beh. Ale nezdržujme sa tu týmto a začneme novú scénu. Keď sa tak zbežne pozriete na mafín, aký tvar to asi môže mať? Jasné, valec ako kanec, tak začneme jedným takým. Pridáme si základný valec v editačnom móde GZ1. Opustíme editačný mod S0.1, dám tomu troška primeranejšie rozmery, aplikujeme scale. Čo sa budeme snažiť využiť čo najviac možných fyzikálnych metód inšpirovaných prírodou na to, aby sme dosiahli daného chceného výsledku. Čo ako prvé spravíme, dáme Ctrl R 9, alebo ja neviem už, lúbkatou troška to rovnomerne zahustiť a rovnako tieto nechcené engony z hora aj z dola si troška insetneme, XF vymažeme, samozrejme na inset som použil meké I, vybereme označovanie edgeov, altom a ľavým klikom označíme celý tento loop a cez face grid fill vyplníme štvorcami tieto diery. Sedmičkou na numerickej klávesnici si dáme kolmý horný pohľad a v tomto malom menu offsetom sa troška pohráme, aby sme to mali pekne natočené takto zhora. Grid fill 7 a znova sa pohráme s tým zarovnaním, kým nebudeme tam, kde chceme. Tak, náš základný low poly model by sme mali. Áno, mafín má troška iný tvar. Poďme teda za pomoci nejakého modifikátora upraviť si troška tvar. A čo tak troška jednoduché deformácie. Áno, tento twist vyzerá veľmi zaujímavo, ale ani toto jednoduché ohnutie nás momentálne nebude zaujímať. Pôjdeme totiž na taper, alebo taper. Budeme deformovať teda po zvislej osi Z a vidíme, že už máme, dajme tomu prihodnutie 0.5, bližšie k tvaru mafinu. Môžeme pridať troška reštrikcií z hornej, treba 0.2, 0.9, aby sme dosiahli tento kuželovitý tvar. A toto môžeme považovať za náš low poly base, čiže náš základ. Čo ďalej? Čo spravíme teda je, že tento modifikátor by sme mohli teraz aplikovať. Po tejto aplikácii a vzniknutí základného meshu sa presunieme a inšpirujeme sa troška fungovaním prírody a využijeme troška pár stimulácií. Dostajme sa do fyzikálneho panela a využijeme možnosť soft body, kde prirodzenou cestou troška ukážeme tomuto mafinu, ako by sa mohol zdeformovať. Aktivujeme teda túto mäkkosť objektu a keď spustíme prehrávanie, vidíme, že niečo sa s týmto objektom deje. To už prebieha na základných nastaveniach soft body fyzika. Môžeme zvýšiť alebo znížiť trenie a uvidíme,
ako sa to bude prejavovať, už na to takto nebude skákať. Môžem mu pridať hmotnosť, ale čo sa asi stane, moc ťažký objekt s veľkým trením nám začne takto padať dole pod podlahu, čo nechceme. Zhodneme sa na nejakých obyčajných nastaveniach. Chceme, aby nám to len trošku dopomohlo dosiahnuť ten naturálnejší tvar. Necháme to troška dohopkať. Dovolí tak pani prírode a fyzike a simulácii približiť nám prirodzenejší tvar nášho mafinu. Super. Od tohto bodu sa môžeme troška odraziť ďalej. Čo teraz spravíme znova, je, že aplikujeme tento modifikátor, aby sme dostali takýto možno troška na úvod nepeknejší tvar, ale nič sa nedieje. V editačnom móde označíme všetky boty G-čkom, Z-kom, si to dáme naspäť nad hladinu a môžeme pokračovať. Dostaneme sa samozrejme troška aj do sculptingového módu, trochu miesenia dodáme, prevzdušníme troška náš model, aby získal správnu konzistenciu a požadovaný tvar. Keď už sme s vymiešanosťou nášho modelu troška spokojní, môže sa to zdať, že teraz je to úplná blbosť, ale verte mi, že nové funkcie cloth simulácie nám teraz veľmi pomôžu. Predtým ale by som ešte odporučil skočiť troška do materiálového rozhrania a vytvoriť pár trikov, ktoré my si nachystáme na zapekanie tento objekt. Čím začať? Čo ale budeme potrebovať, že využijeme pár možno nie tak často používaných nódov, ktoré veľmi pomáhajú z hľadiska procedurálnej tvorby materiálu. A to následovne. Prvé budeme využívať atribúty. Budeme využívať jednoduché základné procedurálne textúry. Začneme treba s takou list textúrou. Budeme trocha miešať, čo je logické, naše vstupné ingrediencie. A následne takýmto spôsobom si vygenerujeme nádhernú textúru, z ktorú potom zapečieme a budeme mať krásny muffin. Rovnako využijeme veľmi užitočný node ObjectInfo s jeho funkciou random. K čomu to môže slúžiť? Skúsme si teda vybrať dve protipolové výrazné farby a plagneme ich do base color. To znamená, že máme mix týchto dvoch farieb a faktorom sa približujeme od jednej k druhej farbe, čo nám spôsobuje tento random vo faktore, že farba vznikne nejakým spôsobom náhodne medzi týmito dvoma farbami a keď zduplikujeme objekt, tak každý ďalší duplikát bude mať v tomto rozmedzi miešania farieb vždy o niečo inú náhodne zvolenú farbu. My za pomoci tohto randomu budeme využívať náhodné hodnoty na tieto atribúty noise textúry, ktorá bude používať viackrát. Následne teda musíme plagnúť random veľmi náhodne, čiže do prvého nódu to dáme všade. Tak napríklad. Takže tuto máme naše vstupné generovanie farieb a tvarov a následne budeme potrebovať ku každej tejto textúre do vektor inputu svoj vlastný atribút. Následne, čo bude veľmi logická záležitosť, je, že tento náš základný, zatiaľ moc nepodarený skleslý tvar potrebujeme nejak zmixovať, aby bol pripravený na ďalší krok. To znamená, že budeme mixovať po dvojiciach. Prvú s druhou. A tie do záveru nám vznikne veľmi špecifická vlastná textúra, ktorá bude naša difúzna. Čo je dôležité, sú tu faktory a z každej sa bere polovica. Čo nie je úplne ideálne, zase chceme tomu nechať tú procedurálnu náhodnosť. To znamená, že keď to chceme miešať, tak je logické, čo sa používa na miešanie. Nakoľko používame Blender, čo je v podstate v preklade mixer,
Nájdeme si náhodný referenčný obrázok mixéru. Pozrieme sa, ako môžu vyzerať tieto metličky. A keď si vybereme príklad takéhoto typického mixéru, vidíme, že metličky majú taký špecifický sinusoidný tvar. Čo znamená, že si zase pomôžeme prírodou, realitou a fyzikou, tak za pomoci matematického nódu vybereme možnosť sinus, lebo taký tvar majú naše metličky, ktorými potrebujeme miešať, a rôznymi hodnotami budeme mixovať. Rovnako, čo je veľmi dôležité, je hodnota, čiže náš mixer musí na nejakých otáčkach fungovať. Tak dajme tomu, že pri 3000 otáčkach za minútu bude naša vstupná hodnota na sinusoidné metličky, ktoré nám budú mixovať náš muffin. Musíme si prv ešte vytvoriť novú prázdnu textúru, do ktorej budeme zapekať. Nazvime si treba splech v rozmeroch 2048x2048 s takouto lakovou hnedou farbou. A keďže to bude image textúra, tak si potrebujeme nachystať túto image textúru sem do tohto materiálu na prázdno. Na čo nesmieme zabudnúť, sú hlavne naše vstupné atributy, ktoré som si nechal na záver, a tými bude kakao, prášok Dr. Edgar, múka, mlieko, malá štipka soli a trocha oleja. Tak, následne môžeme prejsť konečne na pečenie. Na diffuse, tak sledujte, čo nám proceduralita v kombinácii s fyzikou dokáže spraviť. Hľa, pozrieme, že sa nám tu už niečo deje. Keď tlačíme proces pečenia, respektíve baking. Aha, niečo sa nám tu už rysuje. Paráda. Spravil sa na muffin. Výborne. Čiže tá kombinácia správnych ingrediencií je veľmi ľahké dosiahnuť fotorealistického muffinu v blenderi. A napíšte do komentáru, ktorý ste toto ozaj išli skúsiť. Lebo asi ste už tušili od polky videa správne, že sa tu liape jedno cez druhé a že jedná sa o klasický 1. aprílový žartík. Snad to pár z vás nachytalo, keďže ten deň bláznou. A keď si pozrieme našu finálnu scénu, tak len objasním, ako to je v skutočnosti. Že túto scénu som si za jedno poobede zbuchal s asetov, ktoré mám nakúpené. Rovnako ako tieto krásne čokoládové muffiny, keď si dáte na Blender Markete do vyhľadávania muffiny, tak ich tam nájdete. Ja dúfam, že nikto vás tento dnešný deň horšie nenapálil a že berete život s humorom, lebo soľ je korením života. Či smiech je korením života. Ja vám prajem ešte pekný zvyšok tohto bláznivého dňa. Ahojte.